9. január so svätým Pátrom Piom. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Spoznanie Božích zámerov s Tebou Ti má slúžiť na to, aby v hĺbke Tvojej duše vzbudilo vďačnosť voči nášmu nesmierne dobrému Otcovi. Ústavične vzdávaj vďaky nášmu nebeskému dobrodincovi a aby bolo Tvoje vďaky vzdanie ešte jasavejšie, pripoj svoje dobrorečenie chválam nepoškvrnenej Panny, anielov i všetkých ostatných obyvateľov nebeského Jeruzalema. Okrem toho Ti má slúžiť aj ako sprúha, ktorá ťa bude podnecovať k tomu, aby si nestrácala odvahu a neuviazla na polceste pre strasti a bolesti, ktoré nám treba podstúpiť, aby sme prišli do cieľa tejto dlhej cesty. Pán mi dovolil, aby som ti ukázal všetky tieto veci, lebo si nepraje, aby si bežala naslepo. Bež teda a neochabuj. Nech Pán sprevádza a riadi tvoje kroky, aby si idúc po tejto ceste nespadla a nezostala ležať. Hovorím si, bež, lebo cesta je dlhá a čas veľmi krátky. Bež, bežme všetci spolu tak, aby sme na konci svojej púte mohli povedať so svätým apoštolom: ja mám vyliať svoju krv na obetu, nastáva čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. List z 9. januára 1915, adresovaný Rafaeline Ceraseovej, korešpondencia zväzok 2, strana 291. Amen.